Počkaj, veď to je mladý vedľa. Ja som aj zabudol, že Kevin má takýto hudobný nástroj. Minule, keď jazdil na rally show do nás, strehoval sa mladého Kevina, pýtam, že ako sa mu ľúbi Colt, tak povedal, že Colt je dobrý, ale Žiguli je lepšie. Je to vlastne odchovaný talán jeho ocinom, ktorý je starý žigulista a dobre robí. No, ďalšia škodina, ktorá zvykne víriť alebo riešiť celkové poradie, alebo nie, že celkové, ale poradie v kategórii S0. S vynikajúcou nálepkou na šoférových dverách. Kde predohra v hrabe, škody naskáče 3 metre dopredu. Škodovica, nejako škodovica. No. Takže Igor Šťaviňa na škodinke a Radoslav Barak sa na Seate. Fúkaj. Zaujímavý čas mi to sem hodilo na 402 metrov, že 0,162. Dobre, každopádne Rado účast je adekvátny, 10.38. Píše S-Drive, dokáže zagumovať a popri tom lepiť. Málo časopisov odoberáme. Už nestíhaš sledovať tie motorizácie, pohony a tak ďalej a tak ďalej. Ale určite na to existuje nejaká apka. Poplavácky, apka na to existuje. No divé ako Ameriku teraz natre diesel. Tomáško, nalož mu prosím ťa aspoň 3 dĺžky. Nie, s ním sa ani veľmi porovnávať nedá, lebo každé to auto jazdí svoju kategóriu. Každopádne americká sila je americká sila, ale vedľa je najrýchlejší diesel vo svojej kategórii Tomáša Luptáka. Už viete, o čom som hovoril však. Možno je preto, že sú to kvalifikácie a tu sa stretávajú auta z rôznych kategórií a je to úplne jedno.